Čaute, ja som Killer55 a dneska je na začiatok z mojich nových slúchatiek a mikrofónu. A dnes hráme hru Five Nights at Freddy's 1. Je to fakt dobrý let's play. Úžasná hra. Bohužiaľ je to hororovka. Ha. Pre vás. Ja som to nikdy ešte nehral so slúchatkami. No dobre, iba dvojku. Ale ja sa bojím! Ja som lama. Máme bolu, sorry. Sorry, som chorý. Fajn. Ježiši. Preboha. To je úplne, že epické. Počkaj, na ten mikrofón si zosilím. Fajn. Úplne super. Radšej by som si nemal minať baterku, ľudia. Ha. Okej. Neviem. Díkes, že nás tu vítaš v tomto meste hororu. Či v mieste hororu. To je najlepšia hra, ak sa chcete posrať. To je najlepšia hra, ak sa chcete fakt posrať. Bla. Dáte. Halina. Dobre. Stupid song 20 years, motherfucker. Ježiš, som nechcel ísť na kameru. Bla. Dôležite počuť zvuk. Bite of the 87, motherfucker. Ja sa fakt bojím. Tak sa bojím. Koľko točím? 3 minúty. Fajn, iba som čekal, koľko točím. Custom mode, motherfucker. Freddy Fazbear Pizza. Očakujem to tohto, ale mal by som vypnúť kamery. Lebo už mám 25% v žiči. Fakt to točím. Ja to nechcem točiť. Ale musím, lebo to už točím. Ježiš, 2 hodiny, ne? Čo? Čo sa deje? Okej, tento je preč. Tak zajac. Bonnie je preč. Díky. Fakt díky, ale kamo. To bude najhorší let's play na svete. Najhorší let's play. Mám zapojený mikrák. Aj slúchatka. Takže sa fakt bojím. Ja keď to vidím na YouTube, bude to fakt rozsrandovné. Jak sa ja poserem. Viete? Ja sa fakt mega bojím. Inak tých slúchatkách vyzerám fakt jak debil. A odhaliť sa fakt nechcem. Takže očekuj. Čekuj, vole. Ten ostala na mieste. Zatiaľ, ja sa fakt bojím prehnane. Fakt napínavé.
A Doriči. No keď vystraší, tak ja... No 3 hodiny. OK. Doriči. Prečo sa tu zavrú dvere? Kde? A kde je ten zajac? Tu není. Tu ani tu. Ani tu. OK, prejsť tu zavreté. Kde ten oný? Ten fečák. Tu není. Bože, kde je? Ten retard. Väčšum na mňa. Ja mám úplne, že husaciu kožu. Chvíľu. Fajn, stále není. Dobre, je tu. Dobre vedieť. Zase spieva jaký trotel. Dobre vedieť, kde je. 4 hodiny. Super. Počkajte, sa len niekoľko točíme. 6 minút, fajn. Už nám vychádza len prvá noc. Je stále tu. On je tutok. On je tutok, vidíte? On je proste hneď vedľa nás. Dobre, ešte, že som tie dvere zavrel. Čo sa teraz objaví? Čo sa kroky? Kam odišiel? Je ďalej. Ale keď bude pohen to supply closet, tak necháme zavreté pre istotu. A počkáme. Počkať, len toho retarda som zabudol čekovať. Ježiši! On sa pohol. On je tu. Sa priblížil. Hajzel. Fajn. To je ten druhý retard. Nemám to zavreté 5 hodín. To neprežijem. Toj. Ty si dick. Oni dvaja proste sú na rovnakej pozícii, teraz budem čekovať. A my zomreme. Oni zomreme pre prvú noc. Jo. Však sme mŕtvi. Vybila sa baterka. Fajn. Ty. Držte kroky. Ja sa bojím. Že zhodím. Prosím. Ja chcem prežiť. Ja chcem žiť. Nechcem, aby si len nadspal niekam, alebo zožral, čo so mnou robíš. Nechcem žiť. Dali sme to. Sme páni. Pár sekúnd, možno minúta nás delila od smrti. Prvná už nejdem, to dáme do ďalšieho dielu. Nechcem hrať. Dáme do ďalšieho dielu. Dobře. Do ďalšieho dielu. Ďalší diel. Dáme do ďalšieho dielu. Ale prežili sme. Fajn. To bola prvá noc. Fajn. OK, to bolo všetko. Čau.